Zdravím vás, milí poslucháči. Poznáte jediného právého Boha? Dovoľte mi, aby som vám niečo porozprávala o ľuďoch, ktorí ho poznali. Počas počúvania môžete sledovať obrázky v oranžovej knižke. Ďalší obrázok nasleduje vždy po odznení signálu. Obraz 1. Dvaja bratia. Dvaja bratia uzatvárajú dohodu na tomto obrázku. Jeden z nich, Ezau, bol veľkým lovcom. Jákob, jeho mladší brat, uvaril jedlo, z ktorého nechcel dať vyhľadovenému Ezavovi. Jákob povedal Ezavovi: Najprv mi predaj svoje prvorodenstvo. Chcel výhody, ktoré patria najstaršiemu. Ezava nezaujímalo rodinné dedičstvo. Myslel akurát na svoj prázdny žalúdok a tak predal svoje prvorodenstvo za to jedno jedlo. Obraz 2. Jákobov sen. Ezau nenávidel Jákoba a chcel ho zabiť, a tak Jákob musel utiecť z domu. Pozrite sa na obrázok. Jákob mal sen. Videl Boha na nebi a anielov zostupovať na zem. Boh povedal Jákobovi: Dám tebe a tvojim potomkom túto zem. V tebe budú požehnané národy zeme. Som s tebou, kamkoľvek pôjdeš. Boh vedel, že Jákob bol klamár, ale chcel ho zmeniť. Preto mu dal tieto nádherné zasľúbenia. Obraz 3. Jákob a Lában. Jákob aj naďalej podvádzal iných, ale občas aj iní podviedli jeho. Jákob pracoval pre svojho strýka Lábana. Zamiloval si Lábanovú mladšiu dcéru Ráchel. Pracoval 7 rokov pre Lábana za cenu, že sa stane jeho ženou. Potom Lában prelestil Jákoba a podsunul mu ako prvú jeho staršiu dcéru. Prinútil Jákoba pracovať ešte ďalších 7 rokov, aby dostal Ráchel. Jákob podvádzal Lábana, bral tie najlepšie kusy zvierat z Lábanových stád. Jedného dňa Boh povedal Jákobovi: Choď naspäť do zeme svojich otcov. Obraz 4. Jákob stretáva Boha. Jákob sa chcel vrátiť domov, ale bál sa Ezaua. Tí, ktorí klamú iných, často žijú v strachu, že sa im druhí odplatia podľa ich skutkov. Jedného večera po ceste domov stretol neznámeho muža a zápasil s ním celú noc. Pri východe slnka tento muž vyklbil Jákobove bedro. Jákob vedel, že tento muž prišiel od Boha, a preto mu povedal: Nepustím ťa, dokiaľ ma nepožehnáš. A tak tento muž povedal Jákobovi: Už sa viac nebudeš volať Jákob, ale Izrael. Izrael znamená knieža, ktoré zápasí s Bohom. Boh musel urobiť podvodníka Jákoba slabým, aby ho mohol zmeniť na knieža. Izrael sa vrátil v miery k jeho rodine. Stal sa otcom veľkého národa ľudí oslavujúcich Boha. Priatelia, všetci niekedy zápasíme s Bohom, popierame jeho slovo, keď sa snažíme oklamať iných, avšak Boh nám poslal muža, ktorý nás môže zmeniť. Je ním Pán Ježiš Kristus. Obraz 5. Jozefov sen. Jákob, ktorého Boh premenoval Izrael, mal 12 synov. Jeho obľúbencom bol však najmladší Jozef. Jákob dal Jozefovi nádherný plášť. Jozefovi bratia mu však závideli. Jednej noci mal Jozef sen. Potom ho rozpovedal svojim bratom. Počúvajte, takýto som mal sen. Všetci sme boli na poli a zväzovali sme snopy. Potom vaše snopy obkolesili môj snop a klaňali sa mu. Bratia boli veľmi rozhnevaní. To znamená, že sa budú musieť klaňať ich mladšiemu bratovi? Nenávideli Jozefa a striehli na príležitosť, aby mu ublížili. Obraz 6. Jozef predaný. Jozefovi bratia pásli svoje stáda ďaleko od domu. Jákob povedal Jozefovi: Choď za svojimi bratmi presvedčiť sa, či sú v poriadku oni aj ich stáda. Keď
Keď ho videli bratia prichádzať, rozhodli sa ho zabiť. Strhli z neho jeho farebný plášť a hodili ho do vyschlej studne. Potom jeden z nich povedal: čo získame tým, že ho zabijeme? Predajme ho do otroctva. Práve šli okolo obchodníci a tak bratia predali Jozefa za 20 strieborných. Na to zabili kozľa a jeho krvou potreli Jozefov plášť, aby ho ukázali otcovi. Jákob si myslel, že Jozefa zabilo divé zviera a veľmi za ním trúchlil. Obraz 7. Jozef a hriešnica. Obchodníci predali Jozefa do Egypta. Stal sa sluhom Putifara. Boh bol s Jozefom a tak mal úspech vo všetkom, čo robil. Čoskoro sa stal správcom Putifarovho domu. Jozef bol pekný mladý muž. Putifarova žena chcela, aby s ňou Jozef spal. Nútila ho, ale Jozef vedel, že to nie je správne v Božích očiach a preto od nej utiekol. Ale ostal jej v rukách Jozefov plášť. Vzala ho a ukázala svojmu manželovi, aby mohla obviniť Jozefa, že ju chcel znásilniť. Putifar dal Jozefa do väzenia a odsúdil ho. Obraz 8. Jozef vo väzení. Boh bol s Jozefom aj vo väzení. Čoskoro sa Jozef stal správcom väznice. Kráľov hlavný čašník a pekár sa tiež dostali do väzenia. Jednej noci mali obaja sen, ale každý mal iný. Jozef im povedal: Boh vie, ako vyložiť sny. Povedzte mi ich. A tak čašník povedal Jozefovi: V mojom sne som videl strapec hrozna s 3 révami. Obral som hrozno a šťavu z neho som vytlačil do kráľovho pohára a podal som mu ho. Jozef mu vyrozprával, čo znamená jeho sen. Za 3 dni ťa kráľ oslobodí spod viny a opäť ustanoví za svojho čašníka. Pekár takisto vyrozprával Jozefovi svoj sen, ale jeho sen znamenal, že za 3 dni ho popravia. Tak, ako to Boh zjavil Jozefovi, po 3 dňoch bol čašník na slobode, avšak pekár bol popravený, Jozef zotrval vo väzení ešte 2 roky. Obraz 9. Kráľov sen. Kráľ Egypta mal sen. Videl v ňom 7 tučných kráv pásť sa pri rieke. 7 chudých kráv vyšlo z rieky a zjedli tých 7 tučných. Kráľ túžil poznať význam tohto sna, ale nikto mu ho nevedel vysvetliť. Kráľovský čašník mu povedal o Jozefovi. Kráľ ho zavolal z väzenia a Jozef mu vyrozprával význam jeho sna. Povedal: Boh ti oznámil, čo zamýšľa urobiť. Nasledujúcich 7 rokov bude v Egypte hojnosť bohatej žatvy. Po nich bude 7 rokov hladu. Kráľ videl, že duch Boží bol s Jozefom a tak ho spravil správcom celého Egypta. Obraz 10. Jozef vládne v Egypte. Počas 7 rokov hojnej žatvy Jozef pre kráľa uskladnil množstvo obilia. A keď prišlo obdobie hladu a neúrody, predával ho ľuďom. V Kanáne bol hladomor takisto a tak 10 starších Jozefových bratov prišlo, aby v Egypte nakúpili obilie. Nevedeli, že správcom Egypta bol ich brat Jozef, ale Jozef spoznal svojich bratov. Obvinil ich zo špehúnstva a dal ich do väzenia na 3 dni. Potom im povedal: Privedte mi vášho najmladšieho brata, aby ste dokázali svoju nevinu. Jedného z bratov nechal vo väzení a ostatných nechal, aby priniesli obilie svojim rodinám. Obraz 11. Jozef sa dá spoznať svojim bratom. Jozefovi bratia sa báli vrátiť do Egypta. Avšak nemali inú možnosť, lebo sa im minulo obilie, ktoré predtým nakúpili. A tak vzali so sebou najmladšieho brata, Benjamína, a priviedli ho k Jozefovi. Jozef sa im stále nedal spoznať. Dal im dovrieť spolu s obilím aj svoje cennosti. Potom poslal svojich sluhov, aby ich priviedli naspäť a obvinil ich, bratov, z krádeže. Všetci bratia sa poklonili pred Jozefom a prosili o milosť, tak ako predtým snopy z Jozefovho sna.
Jozef už viac nedokázal tajiť svoju identitu. S pláčom objímal Benjamína. Ja som váš brat Jozef, ktorého ste predali. Bratia sa vrátili domov a radosne zvestovali svojmu otcovi. Jozef stále žije a je vládcom v Egypte. Obraz 12. Jákob a Jozef v Egypte. Starý Jákob spolu s celou rodinou sa presťahoval do Egypta spolu so všetkým, čo mali. Aký bol len rád, že mohol znova vidieť Jozefa. Položil ruky na všetkých Jozefových synov a žehnal im. Tak sa stali veľkými vodcami kmeňov Izraela. Jákob zomrel v Egypte veľmi starý. Jozefovi bratia mali zlé svedomie pre to, čo urobili Jozefovi, ale on im povedal: Nebojte sa, vy ste zamýšľali proti mne zlé, ale Boh to obrátil na dobré, aby zachoval životy mnohých. Priatelia, väčší než Jozef je ten, ktorý je v nebi. Je to Pán Ježiš Kristus. Ľudia ho zabili, ale Boh obrátil tento skutok diabla na dobré pre nás všetkých. Ježiš vstal z mŕtvych. A preto môže Pán Boh odpustiť hriechy každému, kto ich úprimne ľutuje a verí v Pána Ježiša Krista. Skrze Ježiša teraz môže byť každý človek zachránený, spasený a mať večný život. Obraz 13. Dieťatko Mojžiš. Mojžiš bol Izraelita. Narodil sa v Egypte 300 rokov po Jozefovi. Vtedajší egyptský kráľ zle zaobchádzal s Izraelitmi. Nútil ich pracovať ako otrokov a prikázal hebrejským pôrodným babám, aby zabili každého novonarodeného chlapca. Keď sa Mojžiš narodil, jeho matka ho schovala. Dala ho do košíka a skryla medzi rákosie na brehu rieky. Jeho sestra Miriam stála poblíž a sledovala ho. Neskôr kráľovská dcéra prišla k rieke, aby sa ho kúpala. Našla kôš a dieťatko Mojžiša. Rozhodla sa nechať si ho. Mojžiš vyrástol v kráľovskom paláci vyučený egyptským spôsobom. Obraz 14. Mojžiš a horiaci ker. Jedného dňa Mojžiš videl, ako Egypťan bije izraelského otroka. Chcel pomôcť svojmu vlastnému národu a tak zabil Egypťana. Potom musel Mojžiš utiecť od kráľa. 40 rokov žil na púšti, vrchu zvanom Sinaj. Potom jedného dňa videl veľmi zvláštnu vec. Videl ker, ktorý horel, avšak nezhorel. Boh prehovoril k Mojžišovi z horiaceho kra. Videl som, ako kruto sa zaobchádza s mojím ľudom. Posielam ťa ku kráľovi Egypta, aby si vyslobodil môj ľud z tejto zeme. Obraz 15. Mojžiš sa vracia ku kráľovi. Mojžiš sa bál vrátiť, ale dôveroval Bohu a preto išiel späť do Egypta. Jeho brat Áron šiel s ním. Povedali kráľovi: Pán Boh Izraela takto hovorí: prepusti môj ľud. Ale kráľ povedal: nepoznám takého Boha a nedovolím Izraelu odísť. Potom Boh povedal Mojžišovi: povedz Áronovi, aby vzal svoju palicu a hodil ju na zem pred kráľa a premení sa na hada. Áron poslúchol a kráľ videl moc Božiu, ale aj tak neprepustil ľud. Tak Boh učinil mnohé ďalšie divy proti Egypťanom. Premenil vodu na krv a ľudia nemali čo piť. Priviedol na nich pohromy v podobe žiab, múch, kobyliek a krupobytia. Zvieratá pomreli a Egypťania ochoreli, avšak kráľ naďalej nedovolil Izraelitom odísť z Egypta. Obraz 16. Obetný baránok. Boh znova prehovoril k Mojžišovi a povedal: povedz Izraelu, aby každá rodina zabila najlepšieho barana. Nech krvou z neho potrú veraje dverí. Pôjdem cez Egypt a zabijem každého prvorodeného v rodine. Ak uvidím krv na dverách, prejdem okolo neho bez ublíženia. Boh to urobil presne tak, ako povedal.
Všetci prvorodení egyptskí synovia zomreli. Žiadny z izraelských synov však neumrel. Potom si kráľ zavolal Mojžiša a povedal mu: Choď preč, ty aj všetci tvoji ľudia, opustite túto krajinu, choďte a uctievajte svojho Boha. Obraz 17. Cez more. Mojžiš vyviedol Izrael von z Egypta. Boh išiel pred nimi ako stĺp oblaku a ohňa. Avšak Egypťania sa rozúrili, lebo stratili svojich otrokov. Kráľ aj s celou svojou armádou prenasledovali Izrael, aby ho priviedli naspäť. Dohonili ich, keď táborili pred morom, odkiaľ už nebolo cesty späť. Egypťania boli za nimi a more pred nimi. Izrael nemal kam uniknúť. Mojžiš im povedal: Nebojte sa, uvidíte, čo dnes Boh urobí, aby vás zachránil. Potom Boh sám spôsobil, aby sa rozostúpili vody a pripravil pre nich cestu priamo cez more. Egypťania ich prenasledovali až do prostred mora. Potom sa voda zavrela a všetci Egypťania sa utopili. Izrael bol zachránený. Obraz 18. Chlieb a voda v púšti. Mojžiš viedol ľud Izraela cez púšť. Nemali čo jesť a preto im Boh sám zoslal jedlo. Každé ráno padali z neba na zem malé vločky ako chlieb pre ľud Izraela. Ľudia ho nazvali manna. Taktiež Boh každé ráno zoslal prepelice, aby sa ľudia najedli. Keď už nebola voda, Boh povedal Mojžišovi: Vezmi svoju palicu a udri ňou do skaly, tak z nej vyjde voda, ktorú môžete piť. Dlhých 40 rokov sa Boh staral o ľudí Izraela na púšti. Obraz 19. Mojžiš na vrchu Božom. Izraelci prišli k vrchu Sinaj. Boh zišiel z vrchu v podobe silného hrmobytia, blískavice, oblakov a ohňa, takže sa bál všetok ľud. Boh prehovoril k Mojžišovi: Ja som Pán, tvoj Boh. Nebudeš mať iných bohov okrem mňa. Nekláňaj sa žiadnej modle, ani ju neúctievaj. Nepoužívaj moje meno nadarmo. Pamätaj na 7. deň a sveť ho. Cti si svojho otca aj svoju matku. Nezabiješ, nezosmilníš, neukradneš. Nepovieš na nikoho zlého obvinenia. Nebudeš túžiť po majetku iných. Na to Boh dal zapísať tieto zákony na kameň a Mojžiš ich priniesol ľudu. Obraz 20. Had na stĺpe. Ľudia sa sťažovali na jedlo, ktoré im dával Boh. Preto ich Boh trestal tým, že im zoslal jedovaté hady. Mnoho ľudí zomrelo na ich uštipnutie. Ľudia kričali na Mojžiša, aby im pomohol, a Mojžiš sa za nich modlil. Potom povedal Boh Mojžišovi: Vyrob hada a postav ho na stĺp, potom každý poštípaný, kto sa na neho pozrie, bude žiť. Tak Mojžiš vyrobil bronzového hada a tí, ktorí sa na neho s vierou pozreli, boli zachránení. Mojžiš bol najväčší Boží prorok, akého mal Izrael. 40 rokov viedol ľudí po púšti. Predtým, ako Mojžiš zomrel, Boh mu povedal: Pošlem iného proroka namiesto teba spomedzi Izraela. On dá môjmu ľudu vedieť všetky moje príkazy. Obraz 21. Ježiš nasýti zástup ľudí. Mnoho rokov čakali ľudia Izraela na proroka, ako bol Mojžiš. Potom sa narodil Ježiš Kristus v krajine Izraela. Vyučoval zástupy o Bohu takisto ako Mojžiš. Ľudia išli za ním až na púšť, aby ho počúvali. Vyhladli a nemali so sebou žiadne jedlo. Bol tam chlapec, ktorý mal 5 pecňov chleba a 2 ryby. Ježiš vzal chlieb aj ryby a poďakoval za ne Bohu. Potom nasýtil celý ten zástup ľudí. Bolo ich viac ako 5000. Rozprávali sa medzi sebou hovoriac: Určite je to prorok. Ježiš im povedal: Ja som chlieb života. Ten, kto príde ku mne, nebude nikdy lačnieť, a kto verí vo mňa, nebude nikdy žízniť.
Obraz 22. Ježiš hovorí s Mojžišom. Mojžiš a Eliáš boli obaja prorokmi Božími. Žili mnoho a mnoho rokov predtým, ako Ježiš prišiel na túto zem. Avšak jedného dňa sa zjavili na vrchu Ježišovi, aby s ním hovorili. Všetci traja žiarili a ich rúcha sa skveli ako blesk. Ježiš vedel, že čoskoro zomrie, a tak sa rozprával s Mojžišom a Eliášom o jeho prichádzajúcej smrti. Traja Ježišovi učeníci ich počuli zhovárať sa. Potom povstal oblak z neba a zatônil ich. A z oblaku zaznel hlas. Toto je môj milovaný syn, toho poslúchajte. Medzi tým, čo zaznel ten hlas, stál tam Ježiš zase len sám. Obraz 23. Ježiš zomiera za nás. Ľudia Izraela odmietli Ježiša a zabili ho. Vojaci ho ukrižovali na drevený kríž. Dvaja ďalší muži boli ukrižovaní s ním. Títo dvaja boli zločinci a vrahovia, avšak Ježiš neprestúpil žiadneho zákona. Oproti tomu, ty a ja sme prestúpili Boží zákony. Zaslúžime si Boží trest v podobe večnej smrti. Avšak Boh miluje každého človeka. Nechce, aby nikto z nás zomrel navždy, a preto poslal svojho syna Ježiša Krista, aby vzal na seba náš trest. V časoch Mojžiša krv obetovaných baránkov ospravedlnila hriechy izraelských rodín. Ježiš ako baránok Boží zomrel ako obeť za nás. Jeho krv zaplatila každý náš hriech. Každý, kto vzhliadne na Ježiša, bude zachránený. A ako Mojžiš povýšil hada na púšti, tak musí byť povýšený syn človeka, teda Ježiš, aby každý, kto verí v neho, mal večný život. Obraz 24. Ježiš v nebi. Ježišovo mŕtve telo uložili do hrobu, avšak on na tretí deň vstal z mŕtvych. Mnoho ľudí sa s ním rozprávalo. O 40 dní neskôr ho videli vstúpiť na nebesá, tak ako to vidíte na obrázku. Ježiš aj dnes žije. Mojžiš bol veľký vodca a prorok Boží, ale Ježiš je Boží syn. Oveľa väčší ako Mojžiš. Mojžiš viedol ľud Izraela cez more a tak boli zachránení. Ale Ježiš prišiel, aby spasil všetkých, ktorí v neho veria a chcú ho nasledovať. Jedného dňa sa Ježiš vráti, tak ako odišiel. Zoberie so sebou všetkých, ktorí v neho uverili, aby boli spolu s ním v nebi. Priateľu, si pripravený na tento deň? Ježiš môže prísť aj dnes. Biblia hovorí: ver v Pána Ježiša Krista a budeš spasený.